Zoberáme lajno a Peťko, aké je staré, kedy sa tu pasli kravičky? To bolo teraz jesene, vlastne, keď sme ukončili. A vlastne nesmrdí, akože nejak nesmrdí. Takže pokým bude aerobné, bude mať dosť duchu, tak to nemá prečo smrdeť, až keď je toho veľa na kope, by to mohlo. To je to, čo sme koľkokrát sa aj hovorili o tom kompostovaní, že tie prasiatka, prečo tam máme. Sa veľa ľudí na to pýtalo, že jak je možné, že nesmrdí? No nesmrdí, ale my nepoužívame ani konzervanty do siláže, ale lepšie poviem do senáže, tak. Áno. Siláž my nerobíme. Takže je to tou stravou, čo dostávajú. Áno. To vieme aj my ľudia, že proste môže mať hovienko aj také, aj veľmi smradlavé, aj v pohode, keď máme dosť vlákniny. A potom je to tou podstielkou. Tak. Keď je tam dosť, tak to vlastne stíha všetky tie dusíkaté živiny nasať. A nemá to prečo smrdeť. Áno, asi tak nejako. Takže toto máme vlastne pôdu z predminulého roka z jesene. Tu by sme radi, keby sa dal spraviť pod mikroskopom, zistiť teda, čo tu máme, aké huby tu vôbec máme. A tu vedľa už sme dávali hnoj, takže zoberieme aj z tohto políčka. Takže budeme vidieť náš hnoj, čo sme dávali, že vlastne, ako my to hovoríme, probiotika, sme si dali do našej pôdy. Takže pod mikroskopom si vlastne pozrieme aj to, teda, ak je taká možnosť. Áno, super. Takže vezmeme si z tejto pôdy, tu tak. sme si už zobrali lajno a vezmeme si aj z pôdy vedľa. Áno, tu sme vlastne dávali tú trichodermu, tak uvidíme, že či to bude vidieť. Teda ja som zvedavý. Takže spravíme si jednu vzorku, druhú vzorku a potom pôjdeme na pôdu, kde ho máme viac ako 5 rokov, už regeneratívnym poľnohospodárstvom, čo obrávame teda. Viac menej to bol pasínok, ale už sme tam aj siali, mali sme tam aj pšenicu, aj jačme sme tam mali vysiaty. Takže pôjdeme si ho zobrať aj stať vzorku. Super. Môže byť, hej? Tak, ja si sem píšem lajno. Tak. Zoberiem, ako trošku gavalier. Je toto mi chyť? Vieš čo, nie, lebo ja viem, ako si odoberám vzorky. Tak dobre, no tak. Ty chceš vlastne len z vrchu zobrať. Áno, a ja to vlastne chcem iba z toho koreňového systému, aby sme videli, že čiže nie je úplne z tej organickej vrstvy, ale tesne predtým v koreňoch. Ale dalo by sa povedať, že tam vlastne ten rozklad je najrýchlejší. Ten najrýchlejší rozklad je to, čo sa deje, ako keby kompostovanie na povrchu, ja to nazývam kompostovanie na povrchu pôdy, to je toto tu. Čiže tuto vidíme, že sú tu organické zvyšky. Sú tu ešte rastlinné zvyšky áno, rastlinné zvyšky, ale už sa to mení, hej? No a tesne pod tým je to viac a viac blatovitejšie a proste menšie a tam nám to už prechádza do pôdy. Tuto je taký vlastne pokus, že tuto není žiadny hnojnáš, takže tu bude možnosť aj do budúcna vidieť, jak sa tá pôda tu sama regeneruje, alebo jak sa to tu vlastne bude vyvíjať. No. Tu sme ten hnoj dávali, tak bude to také zaujímavejšie, že zase si pozrieť to zase neskôr možno pod tým mikroskopom, ale podľa mňa sa to časom všetko zrovná. Áno. Takže my si to odoberieme zo 4 až 5 miest, aby sme nemali iba jedno miesto, lebo v tom jednom mieste to môže byť vždy nejaké trošku iné, ako je to veľmi dynamické. Tá situácia môže byť od jednej rastlinky k druhej trošku iná. Takže keď si to zmiešame, tak budeme vedieť, tuto máme ďatelinku, čiže tu si to spod ďatelinky. Tak, čiže toto sme na 4. mieste. Tak. Aby to bolo objektívne, kvôli tomu sa to nemusí. A ešte teraz si vezmeme z 5. miesta. Tak, táto sa mi páči. Dobre, super. Tak, a toto si napíšeme. Toto je druhá vzorka. To máme pre tých komerčných farmárov, ktorí sa čudujú, čo tu stváram. Aha. Tak som si nechal také pásy, že vlastne je tu vysiate všade, ak som už spomínal pred tým video, keď sme natáčali, všade je to zasiatý vlastne hrách ozimný. S tým, že vidrol, jačmeňa sme tu nechali. My si to vieme vyčistiť, takže si to vieme odseparovať. Jačmeň my zužitkujeme, pretože máme zvieratá. A zároveň by to mohlo slúžiť ako také palice, chceme vedieť, čo sa tam bude diať, aby tu bola trošku tá biodiverzita, taká pestrosť. A ešte je plán taký, že vedľa, kde je len čistý hrách, tak by som tu chcel dať ešte 5% horčice, ako také palice, aby to slúžilo. Takže preto toto je to, čo moc nechcú oni vidieť, tí agronómovia, alebo ja neviem, oni chcú všetko len jednoliaté polia. A tu si spravil čo? Tuto nemáme? Tu je vyhnojené, minulý rok na jeseň vyhnojené.
Je to aj vidieť, toto je vlastne bolo podrezané, tuto sa, taďal to vlastne prechádzal kombajn, preto je tu tak veľa rastlinných zvyškov, ale je tu aj hnoj. To bolo tesne, posledný prázdninový týždeň sme to tu vyhnojili a dali sme to aj medzi plodinu. Preto je tu vidieť ešte medzi plodiny. A tuto je to prečo zelené? Tak... On to nechal, že tu mi to nebude konkurovať. Aha. My sme to prepásli, takže sme to vlastne úplne s tými kravičkami stiahli na doraz, aby nám to nekonkurovalo tomu hrachu. Kvôli fotónom. Lebo zadusí nám to tu. A teraz si to krásne fotosyntézou ešte krví mikróby a ešte to raz potom budeš spásať. Gabriel Bral povedal jednu vec. Snažiť sa v tej pôde držať čo najdlhšie ten život tých rastlín. To je akože... A vlastne tam by mala prebiehať nejaká tá mineralizácia. Rastlinky. Svojím spôsobom je to burina. Áno, lebo keď je tam nežiaduca, tak to tak všetci nazývajú, že je to burina. No. Nie je to také dehonestujúce, ale... Češi majú krásne, že kytky. Tak. Dobre. Vidíš, jak ide hrách. Áno, hej. Tu už pekne vidieť, jak ide hrách. No. Tu je jeden, druhý, tretí, pekne si ide ten hrách. No takže už sem ani nebudeš môcť ísť s krávami, lebo už to vlastne... Teraz už nie, ale že tak, jak sa dá tá pôda vlastne využívať, že prečo by sme mali na nej len tie obilniny robiť, veď... Áno. Poď zakop to, na čo bol pôvodne, alebo teda tradične ten maštálny hnoj, že on bol vyzretý, že vlastne to bolo už úplne prekompostované. Čiže tie živiny, vlastne už to není hnoj, už sa to zmenilo. Áno. A nejaký substrát. My už nedoplňame živiny z hnoja, ale my oživujeme pôdu. To je to najcennejšie na kvalitnom v podstate dávame tam akoby také probiotika. Áno, úplne. Hej. No. Tak, super. To je krása. Ale dajú sa robiť už aj prvým rokom, si myslím, že zázraky... Veľmi veľa sa dá. No. Toto je presne ešte to celkom neprebá. Vieme významným spôsobom ovplyvniť aj výnosy, aj zdravie rastlín. Ja si myslím, a štruktúru pôdy. Že sa netreba bať podľa mňa toho substrátu, že dať ho tam slušné množstvo, lebo to len pomôžeme tej pôde aj to vidieť na tom, úplne ináč sa začína tá pôda správať. Ale treba si vedieť, zhodnotiť pôdu, vedieť akú plodinu, v akom čase a podľa toho to celé nastaviť. Že pokiaľ to robíme tradične s hnojivami, chemikáliami, tak to vieme všade robiť rovnako. No tak to bude vždy len jednaké. Ale keď už s pôdou pracujeme ako so živou pôdou, tak každé pole začína byť individuálne. No to určite. No. Tu je pekne vidieť, že sme tu vlastne prepásali, tu je to krauské lajaníčko naše. No aha, tuto krásne. Aj tu máme, pozri sa. Spýtame sa Marka Zemelbauera, že čo tu A máme. toto ešte by som chcel na toto podotknúť, že my sa nesnažíme na jeseň tie lajná nejakým spôsobom rozťahovať, lebo je tam strašne veľa chrobákov. Áno. To si nemyslím, že treba s tým hýbať, treba to tam nechať do jary a potom nech si tu už regulujú tam nejakí vtáci, lebo na jar je tu strašne veľa škorcov, tu je 250, to normálne krdiel, obrovský príroda má krdiel. proces, čo s tým spraviť a hneď sa tam sťahujú chrobáčiky. Muchy tam môžu naklásť larvy a vlastne... Voňa, to nádherne voňa. A živá pôda funguje na tom, že má presne dynamiku v tom, že čo sa nachádza kde. Čiže toto tu máme pekne pre hovniválov, aby sa mali kde množiť. Aj toto chceme ešte vlastne urobiť, lebo hovniválov tu pravda nie je, tým, že sa tu používalo veľa postrekov proti škodcom, tak vlastne tu nie je nič, ale na veľkých lúkach, kde máme 17 hektárov, tak tam tých hovnivalov sme videli, tak už bol som na jednom školení, že dá sa to normálne, že preniesí ich sem. Presne, oni robia ináč brutálne veci v pôde, že robia také kanáliky a tam vlastne si dávajú tie larvy, teda tie vajíčka, oni si to tam poskovávajú a zároveň robia chodbičky a prezdušňujú pôdu. Čo je a tiež super. Ako dažďovky prenášajú ten dobrý mikrobióm. Že ním očkujú aj pôdu ďalej, vlastne, tam, kde to ešte nebolo. Jej, počkaj, tuto vezmem to zelené. Poď. Sadni si tuto. Takže tuto odoberáme vzorku z podmočenej pôdy, ktorá je podmočená od minulého roka. Drží sa tu voda. A znova vezmem takéto tieto vrchné vrstvy. Tuto berem aj z toho, kde to máme zelené.
Keď budeme mať šťastie, tak uvidíme potom pod mikroskopom. Niečo zelené a možno niekedy tie prvoky z takejto vody s riasami, keď plávajú, to vyzerá úplne ako také UFA zelené, ako vesmírne lode. Je to fakt... Pre tých, čo mi tam furt vyprávajú, že treba orať, lebo aby nám voda zasiakýňala, že prečo nám tu teda tá voda stojí, to by som sa ich chcel opýtať, že nebude tu náhodou to podorničie dole tak zhutnené, že tú vodu nám nechce pustiť dole. Túto parcelu sme na ročky nechali tak, nerobilo sa s ňou nič, ani sa nepodrývala. My sme tu, jak sme už spomínali pri tom videu, že tu bola len kukurica, bolo na plitko podiskované, aby sme to vedeli zasiať. Zasiať jačmeň a s ďatelinou trávnou zmesou, ktorú vlastne bude teraz na 3 roky. Takže to by som sa ich chcel opýtať, že jak je možné, že tu tá voda toľko vody stojí. Tu máš živé hrčkotvorné baktérie, takže čo je dneska 1. februára, tvoja Vika fixuje dusík do pôdy. No, v tomto je Vika úžasná, že vie pracovať. A keď môžem, Juro, môžeš, že akú má teda, farbu. Pardon, opýtaj sa tej Viky, mne to je jedno. Už je to tu. Čiže keď si rozpukneme tú hrčku a uvidíme, akú má farbu. Aby taká doružová. Tak čím je intenzívnejšie dočervená, tak tým aktívnejšie, tým je tam viac toho enzymu na fixovanie dusíka. Leghemoglobín sa to volá. Leghemoglobín, áno. Pokiaľ tam sú, ale nie sú... Tuto ich pekne vidieť. Môžeme približiť to videjko? Ešte tuto ich pekne vidieť. Lebo leghemoglobín pracuje s horčíkom, preto je taký sfarbený do oranžova. Sú krásne. Preto treba aj tú Viku fakt využívať a dávať ho aj ako ozimnú Viku. Čiže vidíme, že je to rúžové. Vidíš tú rúžovú toto sú farbu v dôsledky. strede? Tu za pár rokov bude úplne ináč tá pôda vyzerať. To chce len čas. Tak, to si dáme tento. No. Dobre. Králiky, oni po sebe, spapajú svoje bobky, lebo oni majú zlé trávenie. Do 9 ml vody sa dáva 1 ml vzorky. Tuto máme vlastne z pola suché lajno z jesene. Takže pomer 9:1, to je základný pomer, keď je tam veľa a husté, tak sa to dáva potom 1:100, 1:1000, počítame baktérie. A vlastne na sklíčko sa dá 1 kvapka. A z jednej kvapky teraz budeme pozorovať pod 400 násobným zväčšením, vtedy je vidieť už aj baktérie, aj vyššie trofické úrovne mikroorganizmov. A budeme pozorovať, toto je 18x18 mm sklíčko a my budeme vlastne veľmi malú, asi 1000 z toho sklíčka pozorovať teraz. Z viacerých miest sme odobrali vzorky, aby bola zhomogenizovaná. Takže teraz preberám, miešam tú vzorku. Malo by sa to poctivo premiešať, ale teraz vlastne sa ideme pozrieť, čo tam je. No ešte troška. No a tým, že v pôde vidíme pôdne agregáty a táto už má pôdne agregáty, tak musíme ho fyzicky mikrobióm vytrepať z tej štruktúry. Takže ešte troška. Jo. Teraz mechanicky vlastne rozbíjam tie makroagregáty a mikrobióm nemá tendenciu len sa tak spláchnúť do vody, takže my ho musíme mechanicky roztrepať, aby sa do tej vody dostal. Necháme 10 sekúnd usadiť hrubé častice, aby sme nemali na sklíčke, lebo potom by nám robilo šarapatu. Pod sklíčkom vrchným, krycím, umieme sklíčko.
naháňať. Takže konečne som ťa dostal s týmto zázračným prístrojom, mikroskopom a konečne vlastne vidíme, čo našej tej pôde je. Je to na poličku napravo vlastne, kde je to z lajna, z jesene, že nejaký ten život, že čo to vlastne ľudská je, že toto sú čo, nematódy, alebo čo to je konkrétne? No, tuto vidíme nematódu, alebo hlistica, hlistovec. Táto konkrétne sa živí baktériami. Môžeme vlastne to približiť, vidíme to dobre? Jak sa to tam hýbe? Prepáč, že som ťa preručil. Ja to budem preostrovať, lebo ona tým, že sa hýbe, tak chvíľu ju vidíme. A ona sa takto krásne dokáže stočiť a teraz chvíľu ostala v tom. Takže máme tam nejaký život, to je krásne. Áno, je tam život, teraz stojí chvíľu. A túto kúsok nad ňou je iba taká malilinká špirála. Neviem, tuto takto. Áno, vidíme to, len to človek musí zaostriť. Áno. To je vlákno lignínu. Toto sa v podstate ešte rozloží a teraz tu vidíme takéto bodočky, to sú spory húb. Hubové vlákna tu nevidíme veľmi, tiež tuto keď sa pozrieme medzi tými jednotlivými časticami, je to ako keby taká hustá polievka. To je niečo ako vlákno huby, ale tiež, teda by som to presne videla, musím si to preostriť v mikroskope. Tuto sú hlavne ešte organické zvyšky. Vlastne toto všetko je tu veľmi veľa organických zvyškov, ktoré ešte, lebo je to čerstvé lajno. A to lajno je dusikaté, má veľa dusikatého. A my kebyže ho skombinujeme ešte trošku s viacej trávou, tak to začne kompostovať. No takto to tiež trošku kompostuje. Jasne. My sme videli, že v tom lajne bol hovnival. Či to bolo vo vedľajšom lajne, ale principiálne sú tam nejakí chrobáčikovia, vlastne tá príroda má proces, že čo spraví s tým lajnom. Stále sa tam niečo deje, aj teda je chladno a je síce oteplenie, ale stále sa tam nejaký proces deje. My vidíme a teraz nám stojí, hej, teraz náhodou sa na chvíľu zastavila tá nematóda, takže to je krásna veľká, takže tuto máme to špirálu vlákno lignínu. To bolo dobre, že tam sme videli jedna, teraz to vidíme ešte lepšie. To bolo 100-násobné zväčšenie a toto je už 400-násobné zväčšenie. No a teraz sa nám začína hýbať, ale tuto, ak náhodou znova zastane, tak uvidíme, že to je bakteriožrút, to vidíme podľa tvaru úst. A teraz tuto, to už sa nám zasa hýbe. Tuto je taký prechod od pažeráku do čreva nematódy a je to taká bulvička, ktorá má v sebe. No, už sa, a teraz vidíme, začala byť asi aktívna. Áno, začala byť teraz veľmi aktívna. Áno, to asi pravdepodobne to svetlo. Ju to zobudilo, takže teraz keď ju... takže teraz vidíme, že teraz sa naozaj mece. Áno. To svetlo pravdepodobne asi... Áno, to ju zobudilo. Takže tým, že je to čerstvé lajno, tak toto sú všetko organické zvyšky, ktoré ešte nie sú premenené. Čiže takéto veľké organické zvyšky už nenájdeme ani vo vyzretom hnoji, ani v komposte, ani v pôde. Môžeme ísť nájsť úplne na povrchu pôdy, tam, kde sa nám premieňa organika na pôdu. Čo je toto? Máme spóru, tuto máme znova lignín, ešte nerozložený sacharid, zložitý sacharid. Tuto máme ďalšie, čiže je to plné ako keby týchto zvyškov lignínových vlákien. To neuvidíme, ale tuto nám pláva, tuto nám pláva bičíkovec. Áno. Čiže bičíkovec požiera baktérie a vylučuje iné mikroživiny. Vlastne sa budú rozkladať aj tieto zvyšky lignínu, zvyšky organickej hmoty a začne nám pribúdať už humínov. Aha, tuto vidíme toho bičíkovca, jak sa pohybuje. Je to dobre vidieť? Vidíš to, Janka? Už ho posuniem, to v strede. Aha, to je fakt hubové vlákno? Áno, toto je hubové vlákno, je to rovnomerný priemer a tuto vidíme také prepážky, bunkové prepážky. Ja si by bolo zbytočne si kúpiť toto zariadenie krásne, že by som tam aj tak zbytočne niečo hľadal pod tým mikroskopom, keby som nevedel, čo tam vlastne mám hľadať. Takže je dobre sa s niekým potom porozprávať. Hej, ale na strane druhej, keď ťa zaškolíme, dáme ti nejaké fotky a ty už potom časom vieš tým začať robiť. Čiže rozhodne časom, keď budeš mať už chuť a čas a to na poli budeš mať odsledované a zrazu dostaneš pocit, že teraz som zvedavý,
tak vtedy má zmysel zadovážiť si mikroskop a začať do neho kúkať. Si myslím, ako je to rozhodne veľmi zaujímavé. Teraz sa tu bavíme, že toto je na, ešte zriedené na neviem koľko, jak to tu spomínal. Toto máme zriedené 1:10 a keď povieme, že 1:10, tak to znamená, že sme dali do 9 ml vody 1 ml buď toho lajna, kompostu alebo pôdy. Áno. No, to máme spóru huby, tuto máme spóru huby a spóra huby je ako keby semienko huby, z ktorého nám začne klíčiť pod hubie. Jasné. Áno. Keď budú vhodné podmienky. Čo je fascinujúce, lebo tie spóry, oni čakajú na vhodné podmienky, oni tam neklíčia. Wow. Teraz máme úplný protiklad, čiže tuto už vidíme pôdu. Toto je 100-násobné zväčšenie, ja to prepnem na to 400-násobné zväčšenie. A tu vidíme úplne niečo iné, že? Čiže... Ale tiež sa tam stále niečo hýbe. Ale je tam toho mnoho viacej. Lebo je tam dosť veľa baktérií. Áno. To je tá, ako keby tá hustá polievka v pozadí a potom také tie kúsky, čo vieme tuto... Toto sú platničky kremíka. Čiže to sú minerálne čiastočky, tie sú také hranaté. Čiže tuto už vidíme pôdu, tuto vidíme mikroagregát. A ja teraz prepnem znova zväčšenie a skúsim, a už nám to ale vyschýna, lebo sme sa zakecali pri tej prvej vzorke a ja teraz to skúsim rýchlo preskenovať, či nájdeme nematódu, lebo v tom krávskom lajne sme našli, no už nám to vyschýna. Hej, tuto vidíme, toto je hrana, tuto nám to už vyschlo na sklíčku a sem sa to posúva. Ty si povedal, že táto pôda je ako dlho v tom Tuto si mal 2 roky či 5 rokov? Toto je tá napravo pôda, takže to je z predminulého roka z jesene. No, takže to je v podstate rok aj pár mesiacov a... Je pravda, že sa tam prehnali kravičky, my sme tam ešte na jeseni, ak vlastne zobrali od nich kukuricu, tak by sme tam tie kravičky sa snažili udržať čo najdlhšie, pokiaľ sa dalo. No, ale akože tuto takto narýchlo, teraz to znova dám na to väčšie zväčšenie. Čiže tuto vidíme primárne tie minerálne častice, hranaté, kde tu nejaký mikroagregát. Toto je už skvelé, lebo tieto mikroagregáty, takéto humínové, to nevidíme v úplne zdegradovanej pôde. Tam sú vlastne iba tie minerálne čiastočky. Ale nevidíme tu toho bičikovca, amébu, nie je tam nejako hubových vlákien. A z toho zatiaľ, čo som pozerala, nematódu som nevidela. Ona tam možno určite niekde je, ale je rozdiel, že či vidím nematódy v každej jednej kvapke, alebo by som našla nematódu iba v nejakej každej 1000 kvapke, čo je úplne nereálne akože hľadať, takže toto je super, tuto vidíme hubové vlákno a nádherné. Hej, čiže krásna tmavá farba, priemer približne nejakých 4,5-5 mikrometrov. To vidím podľa tých najmenších mikrometrových baktérií a teraz tuto vidíme bunkové steny. No to som sa chcel vlastne spýtať, že to áno, to sú septovanie, to sú vlastne, toto je jedna bunka huby, druhá, tretia. A tie prospešné huby často môžu mať septo, nemusia, ale môžu mať septovanie a to zabráňuje prelievaniu cytoplazmy hore-dole. Čo plesne väčšinou tá cytoplazma je taká bublinková a vidíme, jak sa to tam prelieva a tá hrúbka je nerovnomerná, akože toto je ako proste dobrá biologická práca, ako kvalitná. Super. Zafarbenie, rovnomerné, septovanie. To je vlastne to, čo som ja chcel vidieť, že čo sa tam za ten nejaký čas už niečo udialo. Tie ufa, toto sú tie ufa, čo ako... Ideš, pozri. Aha. A niečo tam papá, sa mi zdá. Áno, to papá baktérie. Jako? To som len postrehol že niečo dalo do seba. Vieš čo, presne, toto sa hýbe tak rýchlo ako črievička, aj koordinovanie a robí to tam taký vír. A nie, tam ešte vedľa toho pobehuje niečo malé. To čo sa deje, ako to je fascinujúce, no.
Len toto má hĺbku 15 mikrometrov. Aha, pozri. A vlastne ono sa to hýbe hore-dole, čiže preto to potrebujem furt preostrovať, aby sme to videli. No. Hej. Že wow. To je paráda. Počkaj, vidíš, to sa točí. Aha, počkaj, toto je nejaký fotosyntetizujúci mikroorganizmus. No, ale tuto vidíš, že je tu, kde tu niečo hnedé, ale je tam veľa minerálov a tým, že toto bolo cítiť úplne blatom. A ako nie je tam dostatok kyslíka, takže tie podmienky sa zredukovali a živiny ako keby unikli formou skleníkových plynov. No, toto nám teraz, no ty bože, ale toto je rýchlosť, to ani nezaostrím, akože toto tu lieta. Áno, dobre, to ešte sa celkom nehybe až tak rýchlo, kde to tu je toto. Fíha, toto som tak ešte nevidela. Toto vyzerá byť rozsievka. Úžasné, čo v tej pôde. A rozsievka, ona má vlastne takú ľupkositu. Rozsievky majú vápenitu či silikátovú schránku? No, takže ono, toto keď odumre a proste tam, kde ich veľa v takých tých vodách pobrežných, áno. A tu je niečo ešte. Áno. To bude to isté? Tak z rozsievok vzniká ten zeolít. No, teraz tu toho viacej vidieť. Áno, presne. To je paráda. A toto je taká veľká. Áno. Vidíš? Hej. Menšia. No, čiže to sú vodné mikroorganizmy. A to je tam, pretože je to tam podmočené. Myslíš, že je to krátky čas? Je to len 1 rok? Dá sa povedať, no, je od predminulého roka z jesene. No? A to je to, čo si sa pýtal, že ono tie zárodky ako keby sú nejak prítomné. Mnohé, ale spí to. A zobudí sa to, až keď to má vhodné podmienky. Ale toto tam asi nie? Pozri, toto sa tu tiež, vidíš, ako... tam hýbu krížom krážom. Pozri, toto je tiež prvok. Nejak sa tam museli preniesť. Nejaký akože vodný. A tuto keď vidíš, tak on tu robí také... On obhlodáva to. Áno, on sa to. živí baktériami, proste to tam nahlodáva. Sa úplne rozkmital. A to tam až tak nevidno. Vidíš, tu vidno také dve bodky tu a tu má to dve bodky. Aj tu je vedľa. Áno, hej, no. A toto je vlastne, jak sa volá to zelené, to je vlastne chlorofil, lebo je to organizmus, ktorý tiež prijíma energiu slnka fotosyntézou a tu sú dve fotosyntetizujúce bunky. Napríklad mŕtva schránka toho. A to vidno, vidíš, tu sú také bodky a to vidno na tých bodkách, akože už to nežije. Hej, už vidím to, jak je to, ten obrys toho. Ale ešte nájdem, tu je tiež ďalší, odumretý. Anaerobný hnoj, to je ktorý? Jasné, tam zo spodku, veľmi zo spodu. Dobre, tu by mohli byť nálevníky. To fakt, toto vôbec nevyzerá ako hnoj. Nie je to pôda? No ale je tu vlákno huby napríklad. Tu máme vlákno huby. Tu máme prvoka. A proste toto je to, čo už je anaerobné. Toto sú prvoky, ale sú zasporované. Áno. Lebo proste to bolo cítiť... Jednoducho sú uspaté, alebo tak. Jednoducho povedané, nesmrdelo to, ale malo to už taký blatový. Akože smrdí to, že čo ty kebyže tú velikánsku kopu rozhodíš, tak to nesmrdí, hej, na okolo susedom. Ale tiež, kebyže máme oximeter asi a odmeráme to, tak to môže byť kdesi medzi tým aerobným a anaerobným. Máme schránkovú amébu, áno, tam sa niečo pekne za tým mikroagregátom hýbe. Takže, ale tuto máme pekne schránkovú amébu. Takže nie je to až také hej, nie je to až také zúfalé, hej. Ale za mňa je to škoda, lebo... Nemáme taký priestor, kde by sme toho mohli moc rozložiť. No. Preto už budeme to chcieť aplikovať hneď na niečo na jar ešte, čo stihneme. Aha, Janka si tu, hej, tuto schránková améba pekne. Dobre. Vidíme teda, že čo bolo...
Toto je zmiešané s podstielkou a má to prístup vzduchu. Áno. Ale je to čerstvejšie, takže akože je to na vrchu. Tuto vidíme ešte ako keby, toto sú zvyšky organickej hmoty, ktorá je ešte nespracovaná. To je cysta améby, tá má dvojitú bunkovú stenu. A potom tuto vidíme zvyšok lignínu a tuto máme pekne hubové vlákno. No, to je pekné. Čiže tu vidíš, že v tom čerstvom tu sú hubové vlákna a ako náhle je to tam v hĺbke dlho, tak prichádzaš o huby. A tie sú najzaujímavejšie. Takto krásne som to ešte nevidela. Schránkové améby, schránka. Tu môže byť tiež, ale tuto je pekne tiež v schránke. Tuto je cysta améby. Vidíme, že je ich tu veľa. Toto je 1/1000 kvapky. Teraz trošičku táto améba. Ona má také panôžky, vlastne meňavky, oni nemajú schránku, oni sa tak iba prelievajú. A ona má schránku, čiže je tam zalezená, ale dokáže sa proste panôžkami aj nimi chytá baktérie, aj sa takto malinko sa hýbe. Minerálna polievka za tým, hej, že je to husté, že a je tam veľmi veľa minerálov, len takto... Ale chýbajú mi tam tí chrobačiky a... Áno, a to tam chýba samozrejme. A tie nematódy, kde sú, tie by som tam chcel vidieť. Je tam teda veľa minerálov, je tam nejaký veľa vecí, ale život ako taký tam... Preto ja robím stále rozdiel, pretože aj u neho je pôda živá. Úplne iný. Pozri, toto tu je náhodou dobré. Tak niečo sme našli, Ľubo. Prvoka, našli sme prvoka, ale je zacistovaný. No ale to je akože... Nežije. No áno, ale tam vidíš, že je toho menej ako... Ako toto je už v podstate dobré, že sme ho tam našli. Však... Ale ani meňavku si ešte dneska nevidela tam. No, bakteriálna polievka. Akože život tam je, ale nie je taký, aký by sme si predstavili, aký by tam mal byť. Ale zasa neprovokovala by som suseda, on sa snaží najlepšie ako vie. Ja ho nejdem to, že vidieť ten rozdiel, že aký je tam život, aký je tu život a len za aký krátky čas. A počkaj, a ten potenciál je nasledovný. My vieme, keď skombinujeme, ty máš živočíšnu výrobu, čiže, čo ja viem, ten dobre vyzretý hnoj alebo kvalitný kompost, medzi plodiny neorať, potom ešte ak spravíme 1-2 postreky z toho kvalitného kompostu alebo veľmi dobre vyzretého hnoja, tak my ešte, ak tam bolo keď prebereš novú pôdu, ak tam bolo zhutnenie, tak rozrušíme to zhutnenie. Takže správnou kombináciou všetkých týchto praktík my vieme už v prvom roku zlepšiť štruktúru, mať väčší výkon fotosyntézy, dopestovať viac, mať väčšiu biomasu a mať tie plodiny zdravšie. Čiže len zatiaľ sa nestretávame, alebo nemali sme ten priestor toto všetko hneď v prvom roku nakombinovať správnym spôsobom. Tu pekne teraz na obrázku vidieť, jak tam ten život teda je, alebo čo povedané alebo je veľmi striezmo vidieť, alebo možno, že minimum. Vidíme, že tam môže byť dosť veľká dynamika toho života. Je tam vidieť veľa minerálov, ale nie je toľko tých drobných všelijakých baktérií, alebo tých... A vlastne dnes sme videli vzorky od čerstvého lajna, kde je ešte veľmi veľa nepremenenej hmoty organickej. Cez rôzne staré hnoje alebo kompostovanie maštálneho hnoja s podstielkou a potom až pôdy. A vlastne sa hovorí, že keď kompostujeme alebo keď necháme zrieť maštálny hnoj, tak do 5 rokov sa premení na pôdu. Čiže dnes sme videli rôzne vzorky toho, ako nám vyzerá mikrobióm, keď tvoríme pôdu kompostovaním alebo zretím hnoja. A potom sme sa pozerali na tie pôdy, aký bol medzi nimi rozdiel, vzorky. 2 sme od teba, 1 od suseda, čiže pozerali sme sa na konvenčne obhospodárované pole na pôdu. A potom sme sa pozreli na 2 vzorky, 1 a 2 roky. Potom
čo si... To jedno nebolo ani rok, to vlastne bolo len od jesene. Čiže, takže iba... Takže minimum v podstate, ale už si tam niečo aplikoval. Mal si medziplodiny a dal si hnoj, že? Dal som tam hnoje, to som dával vlastne týždeň pred koncom prázdnin, akorát sme to stihli ešte vyhnojiť a hneď sme tam dávali medziplodinu. Ale už tam ten život vidieť pekne, jak sa to naštartovalo slušne. Že ak stačí trochu tomu a nemusíme kupovať niečo drahé a stačí to má, čo máme a to je to najdrahšie, ja si myslím, a najvzácnejšie. Robiť s vlastným bez extra. Lebo ono tým, že to aj niekto síce niekde uspí, zasporuje, alebo nejako dá do nejakej formy a dá to do nejakého čbániku a potom to ideme aplikovať na tú pôdu. Môže byť dobré, ale nikto nevie, kde to bolo, koľko to bolo. Síce oni dávajú na to expiračnú dobu, že dokedy sa to má vlastne použiť, ale nikdy tam to množstvo nedáme také ako z toho nášho hnoja. No je to tak, lebo vždy to musia nejak zakonzervovať. Áno. Ono sa to robí postupne, aby sa ten mikrobióm zasa zobudil, ale pri každom konzervante, buď sa to robí lúhom, alebo nejakou kyselinou fosforečnou, tak nejaká časť mikrobiomu to neznáša dobre. Super. Dobre. Takže, Ľudská, ďakujem ti za peknú prednášku. Dozvedel som sa samozrejme aj ja niečo nového, čo som teda ani nevedel o tom. A to som nesmierne rád. A Peťko, ja ti ďakujem, myslím, že aj s Jurkom, že sme sa stretli, pobehali sme si pole, rôzne komposty a že si nám ukázal, čo sa tu za pol roka ďalšie udialo.